Minulý týždeň bol vo Fortuna Lige poriadne nahustený program. Hralo sa v útorok aj cez víkend. 10. kolo v útorok Banská Bystrica cestovala do Trnavy a Podbrezová odohrala domáci zápas s Dunajskou Stredou. No a cez víkend Banskobystričania privítali doma Ružomberok a Podbrezovčania cestovali do Senice. Všetky tieto zápasy si podrobnejšie rozoberieme samozrejme s kým iným, ak nie s Robom Semeníkom. Takže Robo, vitaj. Ahoj. No a samozrejme, vítam aj vás pri sledovaní futbalovej relácie Kopačky od Roba. Robo, takže poďme podľa ABCD, začneme Banskou Bystricou a útorňajším zápasom, ktorý odohrala Dukla v Trnave. Dosť nešťastný výsledok, prehrali tam 2-5, ale myslím si, že v hlavách Banskobystričanov asi lietali úplne iné veci ako futbal. Tak sa to aj rozoberalo vlastne pred tým zápasom. Po tom zápase doma s Trenčínom, keď vyťahli ten transparent, určite všetci berú tak, že rozmýšľajú nad niečím iným, nie nad futbalom. Možno tento zápas im veľmi nepomohol. Trnava tiež nemala nejaké super výsledky, takže tento zápas im prišiel hod a myslím si, že 5 gólov, že bolo dosť dobrány Banskej Bystrici. Tam tá situácia bola určite napnutá, pretože čakalo sa aj na vyjadrenie od klubu. A práve na stránke klubu sa objavilo také vyjadrenie, ktoré mám pocit skôr také, že dohodneme sa, že sa dohodneme, že budeme komunikovať, ako si to ty vnímal? Tiež nejak podobne. Vlastne my, keď sme bojovali o titul zo Žilinov ešte, tiež sme mali zakázané komunikovať s médiami a myslím si, že nie je to veľmi dobré riešenie takéto, keď niekto chce nejaké vyjadrenie, mal by sa vyjadriť nejaký predstaviteľ klubu a nie povedať, že prečítajte si to na stránke. Určite by to bolo lepšie aj pre ten klub, keby ten divák to vnímal takto. Každopádne ja som oslovil funkcionárov aj cez víkend. Bolo mi povedané, že už tak tomu nechceme vyjadrovať. Je to situácia, ktorú si my chceme vyriešiť vnútorne v klube, nechcú to ďalej riešiť na verejnosti, tak ja dúfam, že hráčom pipnú nejaké SMS-ky a že budú mať čistejšie hlavy, ale aspoň také pozitívum z tohto zápasu v Trnave. Peter Mazán, perfektná posila, naozaj chlapcovi to sype. No tak vyšiel im ťah, že prišiel do Bystrice aj ako sme sa bavili, že sám chcel, že reagoval hneď, keď dostal takúto šancu a myslím si, že to bude veľmi dobrá posila v Banskej Bystrici. Ďalší zápas tiež góly, takže 2 zápasy, 3 góly. Myslím si, že Bystrici môžu byť spokojní s týmto nákupom. Takže ešte raz, Banská Bystrica prehrala v Trnave 2-5, ale po tom, čo sme sa rozprávali o tom, či sa im podarilo vyčistiť hlavy, tak ja si myslím, že dokonale, pretože zápas Banskej Bystrice a Ružomberka, ktorý sa odohral v sobotu, Dukla vyhrala 3-1, treba povedať, že zaslúžene. A navyše ešte aj ten jeden gól, ktorý... 4 góly, takže dali 4 góly. No. Naozaj vynikajúci výkon a Bystričania pôsobili na tom ihrisku uvoľnenie, sebavedomo. Myslím si, že domáci diváci si prišli naozaj na svoje. Tak možno aj hráči, aj tribúna trošku trpli, lebo bolo dlho 1-1 a možno, že rozmýšľali, mali v hlavách zase, že domáca remíza, lebo doma ešte nevyhrali, ale myslím si, že ten koniec zápasu ukázal, že Bystrica si vyčistila hlavy a možno mali ešte ďalšie šance na nejaké 2-3 góly potom. Jednoznačne o osude stretnutia sa začalo rozhodovať už hneď v úvode, paradoxne. V druhej minúte hneď gól, takže asi to bol taký ten dobrý signál. Tak ako sme sa bavili, aj David Šejalka si pochvaloval so Šovčíkom spoluprácu a práve Šovčík v druhej minúte po dlhom aute dal gól, aj keď som prekvapený na obranú činnosť Ružomberka, lebo nechá takto hráče jeden na jedného, mal tam byť ešte jeden obranca navyše, ale pre Bystricu to dopadlo dobre a myslím si, že aj diváci sa naštartovali v druhej minúte gól, dobrý začiatok zápasu. Banská Bystrica vlastne čakala až do 11. kola na domáce víťazstvo a prišlo po vynikajúcom výkone. Tréner Ladislav Šimčo, tréner Ružomberka, videl jasné príčiny prehry? Vravel o troch príčinách. Gól v druhej minúte a následne striedanie dvoch najskúšenejších hráčov. Určite ten Ružomberok nemá nejaký široký káder, tak takéto oslabenie je cítiť a bolo aj cítiť, ako sme to videli v tomto zápase. Mal tam aj dobrého striedajúceho Žolika, pretože iba pár sekúnd bol na ihrisku Lupták a strieľal na bránu. Samozrejme, gól bol pripísaný jemu, ale vlastenec De Vita. Tak
aspoň si dal teda gól, ale vtedy v tom čase určite museli Bystričania poriadne strpnúť, lebo zrazu remíza z dobrého rozbehnutého zápasu. Áno, bolo tam zlé bránenie vlastne už na od poli ihriska a akurát sme pozerali, že keby tá prihrávka prešla, myslím si, že Peťo Boroš by ju chytil, ale v futbale aj o takýchto akciách a možno práve toto nakoplo Banskú Bystricu a odtedy išla. Proste Ružomberok sa len bránil a už sa nedostal vôbec do šance. To je aj to, čo tréner Norbert Hrnčár hovoril po zápase, že tam sám bol prekvapený, aké sebavedomie mali jeho hráči. A naozaj po tom inkasovanom góle predviedli Bystričania fantastickú akciu, ktorú napokon zakončil Mazan Peter, ktorého sme už spomínali. Bola to pekná akcia vlastne z vlastnej polky. Dlhý pás, predĺženie hlavou a potom vlastne na jeden dotyk traja hráči a Mazan to trafil krásne gutičky, takže určite veľmi dôležitý gól. Nakopol sa, ako som vravel, veľmi dobrá kúpa a potom už Bystrica dominovala, mala ešte 2-3 šance gólové, nakoniec dala jeden gól David Šihavka, aj keď predtým Dolný mal takú istú šancu, netrafil bránu, ale vyčistili si hlavy. Podľa mňa už nemali čo stratiť, takže išli naplno a divákom sa to určite páčilo. Ja sa ešte vrátim k tým jednotlivým gólom. Tam už David Strihavka mohol strieľať pri tej akcii na 2-1. Napokon to posunul úplne Voľnému Mazanovi. Ten to tam napálil nekompromisne, ten doslova prestrelil gólmana. No a potom v 80. minúte takisto sa rozohrávalo až od polovice Banskej Bystrice, od Peťa Boroša dokonca. Perfektne tam dostal prihrávku Strihavka. Takisto asi zatvoril oči a vypálil to tam krásny gól, takže zaslúžené. Určite, ako s takýmito vecami nedá sa nejak technicky, lebo je to z uhlu, tak určite zatvoril oči, napálil to a buď to skončí v brane, alebo nie. Napokon ale na domácom zápase bola veľmi príjemná atmosféra, o ktorú sa postarala vojenská hudba Banská Bystrica. Ja samozrejme mám s nimi skúsenosti, tak chlapci to vedia rozpumpovať, či už pred zápasom, alebo cez prestávku. Normálne ľudia pískali, húkali. Maťo Polievka sa vraj postaral o túto atmosféru, tak príjemné spestrenie pod Urpinom. Tak myslím si, že Maťo Polievka asi bude volať častejšie, lebo keď im takto zápas vyšiel, myslím si, že na každý domáci zápas by mali takíto hudobníci prísť a možno Bystrica sa rozbehne a bude doma len vyhrávať. Dobre, takže ešte raz suma sumárum. Banská Bystrica vyhrala nad Ružomberkom zaslúženie 3-1. No a my si poďme pozrieť jednotlivé vyjadrenia hráčov bezprostredne po zápase. Máme rozhovory s Petrom Mazanom a s Davidom Strihavkom. No a hneď potom privítame v štúdiu. Z Podbrezovej prišiel asistent trénera Jaroslava Kentoša Mario Augst. Tak to je zásluha kondičného trénera. Ten so mňou robia individuálne a som rád, že to páda. Nie je jednoduché dávať góly v každom zápase, ale ja sa o to pokúsim a dneska to bola len zásluha týmu. Tak bol tu štrajk, bol tu aj majiteľ a ja som tu vtedy nebol, lebo som bol chorý a oni si to vyrozprávali, takže ja to nejak neriešim, ešte raz hovorím. Tak ja si myslím, že to bol veľmi pekný futbal, veľa šancí bolo. Myslím si, že sme to mohli aj skore rozhodnúť a chvála Bohu, že nás to nemusí mrzieť, nepremenené šance. Tak je liga vyrovnaná a teraz každé víťazstvo zaváži v tej tabulke, takže ideme hore a teraz hráme s Košicami, tak sa plno na nich budeme sústrediť a jak bolo povedané, že je to 6-bodový zápas. Ja som rád, že sme sebrali 3 body, hrozně důležitý, protože kdyby jsme dneska remizovali nebo prohráli, tak ta sezona se pro nás bude vyvíjet hodně špatně a tímhletím vítězstvím by nás to mohlo trošku nakopnout, takže jsem rád. Zápas Trnavy se nám opravdu nepovedl a jsem rád, že Ružomberok není špatný manšaft a zvládli jsme to, důležitý zápas pro nás. Že jsme konečně trošku hráli fotbal, že jsme hráli kolmo, že jsme si vytvořili šance, že tam lítali centry do vápna. V záru to bylo perfektní, takže dobrý zápas dneska. Vlastní gól, tak jsem říkal, ježišmarja, už to zase spěje k remíze, ne. My jsme potřebovali sebrat 3 body a šli jsme za tím a já jsem strašně rád, že jsme to zvládli. No, tak Marek ukázal, že on už v tréninku pracoval a ukázal, že, nebo takhle, řekl si, bo místo v sestavě, hrál perfektně a mě to dneska s ním vyhovovalo a rozuměli jsme si na hřišti, tak bychom chtěli na tohle navázat.
Takže zápas Banskej Bystrice a Ružomberka bol klasický 6-bodový zápas. Dukla sa po ňom odlepila od dna. Úplne iné starosti, alebo teda skôr radosti majú Podbrezovčania, ktorí sú momentálne na 5. mieste v tabulke. A my privítame v štúdiu Mária Augsta, asistenta trénera Žetpešport Podbrezova. Mário, vitaj. Ahojte. Posledný zápas v Senici sa skončil remízou 1-1. Myslím si, že ozdobou tohto zápasu jednoznačne bol gól Michala Pančíka. Tak Mišo dlhodobo podáva dobré výkony a v tomto zápase mal viacej ofenzívnejších úloh. Už predtým mal v zápase jednu dobrú príležitosť na gól a tá strela mu fantasticky vyšla. Tak treba povedať, že nádhera z kroku z 35 metrov, nevidí sa to na našich trávnikov. Ja by som sa chcel spýtať, do Senici ste cestovali po jasnom víťazstve s Dunajskou. Tie úlohy boli, že by sa mohlo aj vyhrať v tej Senici alebo proste hrať svoju hru a doniesť nejaký ten bodík? Do každého zápasu ideme bodovať a samozrejme Senica nebola ničím výnimočným. Z toho zápasu vyplynulo, že sme museli možno trošku viac brániť, ale ten zápas bol taký remizový. Tak aj sám tréner Senice Hapal povedal, že remíza je asi zaslúžená. Tých šancí na gólov nebolo veľa na konci zápasu. Myslím si, že ste boli aj spokojní s tým bodom, lebo tá šanca Kosorina ku koncu volala po góle a asi by ste išli domov smutní. Oni mali na konci veľkú príležitosť, my sme ju ustáli, ale takisto aj my sme mali predtým dobré príležitosti na to, aby sme dali gól. Takže tá remíza je asi spravodlivá. Tak treba povedať, že Mišo Pančík sa rozbehol, za 2 týždne prestupuje, takže bol by som rád, že aj v najbližšom zápase, keď hrá Podbrezová so Slovanom, dúfam, že mu niečo podobné vyjde. Aby sme to teda upresnili, že prestupuje, neopúšťa vás, dúfam. Nás neopúšťa, ale prestupuje do stavu manželského. No tak nech mu to vyjde, ale neviem, svadby bývajú v sobotu, vyhráte v sobotu. Akurát máme vtedy prestávku reprezentačnú, takže on si to tak vyrátal, že môže vtedy sa venovať viac rodine. Ak nám vyjde, možno, že prídeme aj my pozrieť do Brusna, takže Mišovi gratulujeme k tomu krásnemu gólu. Ty sa tak nenápadne pozval Robo teraz na svadbu. Každopádne, vraciame sa trošku späť. Posledný zápas bol so Senicou. Dôležité bolo ale to utorňajšie víťazstvo s Dunajskou Stredou, pretože tam ste boli po dvoch prehrách a jednej remíze, takže domáci diváci už čakali, že by to víťazstvo mohlo prísť a potom v prvom polčase to ani tak veľmi nevyzeralo. Ja len poviem, že vy ste vtedy zdolali Dunajskú Stredu suverénne 3-0. Tak v tomto zápase sa ukázalo len to, čo v tých predchádzajúcich, že tá hra nebola až taká zlá. Aj doma s Vionom Zlaté Moravce sme mali dobré gólové príležitosti, tam sme to nevyužili. A práve s Dunajskou Stredou, kde Blažej s Vionom mal dobré príležitosti, nepremenil. S Dunajskou Stredou mu to začalo strieľať a ten zápas sme vyhrali jednoznačne. Robo, ty si všímaš tie šnúry pod Brezovej, si mi to hovoril pred štúdiom. Rozoberali sme, majú také trojzápasové, že tri zápasy nevyhrajú, potom tri zápasy bodujú, takže víťazstvo s Dunajskou, remíza v Senici, teraz doma Slovan, tak dúfam, že Podbrezová v tom bude pokračovať a budú body aj doma so Slovanom. Tak ja verím tiež v tom, že tú šnúru by sme mohli takú, ako si ty už naznačil, že by sme tie tri zápasy mohli zvládnuť. My to trošku ešte predbiehame, ale keď sme pri tom Slovane, myslím si, že to bude jednoznačne sviatok na pohroní. Tak aj tie zápasy predtým ukázali, že doma vieme hrať futbal, vieme zabudovať, tak dúfajme, že aj tým sme prilákali tých divákov a že prídu pozrieť nás a podporiť hlavne proti takémuto superovi. Že nechajme majstrovský Slovan na chvíľočku a poďme sa teda ešte raz venovať Podbrezová Dunajská Streda. Blažej Vlaščák konečne čakal 11 gól na to, kým to príde. 2 góly, v podstate aj 2 plus 1 by sme mohli povedať, pretože penaltu vyrobil práve on. Tak toto ste potrebovali, aby sa vám nakopol. Obidvaja útočníci by som povedal, že hrajú viac pre mužstvo, nie sto čistí zakončovatelia. Ako sa to ukazuje v týchto zápasoch, pracujú, že tie góly sa rozdeľujú pre celé mužstvo, ako aj Michal Pančík, predtým Galán Drezli dal góly. Takže oni pracujú pre celé mužstvo a v tomto zápase to vyšlo Blažovi, tak bolo to len plus pre neho a také nakopnutie do ďalších zápasov. Ako si pozrieme aj rozhovor, myslím si, že Blažej nemusí byť taký skromný. Ako tento zápas mu jednoznačne vyšiel, dobre, že Mario spomenul Vion, on tam zahodil 100% šancu, ktorá Podbrezovú stala 2 body, dostal kopačky.
Takže dúfam, že tieto kopačky konečne pomohli a ako super výkon ešte treba povedať, že jeden gól regulárne mu neuznali, tak bolo by to 3+1, ale som rád, že sa rozbehol a po 11 kolách prvý gól útočník, nie je to bolo väčšo, ale už to dúfam pôjde ďalej. Keď si bol pri tých kopačkách, tak ja by som ešte našim divákom vysvetlil, pretože mnohí sa pýtali na kopačky od Roba, že čo to vlastne znamená, tak na vysvetlenie. Sú to klasické kopačky, ako keď vám dá priateľka kopačky, pošle vás niekde k vode, tak takéto sú tie kopačky, nie sú to, že Robo vyjde niekde na povalu a zobere si tie svoje strelky. No a ako si spomínal, Blažej Vaščák práve dostal kopačky so Zlatými Moravcami, keď nezužitkoval tie obrovské príležitosti a sú to aj také kopačky, aby ho nakoplo a teraz sa to len potvrdilo, pomohlo to. No a my si môžeme pozrieť, teda keď už sme pri Blažejovi Vaščákovi, mužovi zápasu, ktorý sa síce tak necítil, povedal, že jednoznačne to bol tímový výkon, tak poďme si pozrieť vyjadrenie Blažeja Vaščáka po zápase Podbrezova Dunajská Streda. Tak to akože muž zápasu nestopadlo na mňa, ako celé mužstvo sme hrali bojovne a v podstate dneska ten tú odmenu som si zlízol ja, takže určite odmietam to, že muž zápasu, proste spoločne sme sa na to nadreli a spoločne ako vyhrávame, tak aj prehrávame. Dunajská prišla veľmi dobre konsolidovaná vzadu, v podstate od začiatku sa nejak nehrla dopredu, chceli hrať do zabezpečené obrany a dneska dosť na ťažkom teréne sa nedalo kombinovať tak jednoducho, takže čakali sme na nejakú tú príležitosť, chvála Bohu, prišla zo štandardky a sa tie Ivan Minčin super predržil loptu na zadnú tyč a odputal som sa od hráča, vlastne bol som sám trošku, to bola taká ťažká situácia, ale chvála Bohu to padlo a ten gól určil vlastne smer za smer toho vývoj toho zápasu a dožiali sme to do víťazného konca. Tak ja som loptu si preberal pred 16 a kľúčku som robil dovnútra, takže minimálne na hranici to bolo. Rozhodca bol blízko, posúdil to ako penaltu. Ja si myslím, že k faulu došlo už 16, ale to je ťažko takto v tejto situácii. Nesledoval som, že kde bola tá čiara. Tak som rád, pretože tie góly verím, že im pomôžu, pretože čakal som dlho na ten strelný gól, keď do šanci som sa dostával, takže som rád, že konečne som aj ja prispel nejakým tým gólom a verím, že budú pribúdať na mojom konte. Tak s Petrom sme hrali spolu už v Trnave, potom ja som mal drobné zranenia, som v podstate nebol schopný ísť do zápasu od prvej minúty a dneska som rád, že tá noha vydržala, že som mohol od začiatku ísť a je to lepšie aj pre mňa, pretože nemusím tie všetky súboje absolvovať a je to také rozdelené a kopec čiernej roboty urobí aj Peter pre mňa, takže verím tomu, že tá spolupráca sa bude ešte zlepšovať. Takže toľko Blažej Vaščák. No a Robo, aby sme nezabudli, tradične vysvetlili sme, o čo tentokrát ide kopačky od Roba. Tak mali sme 4 zápasy, výber by mohol byť pestrý, ale mali sme problém. Komu dáme tie kopačky? Bol problém, lebo nikto ani z Banskej Bystrici, ani z Podbrezovej nemal nejaký kiks alebo niečo, ale keď tie kopačky musia byť, tento raz ich dostane obranca Banskej Bystrici Devito. Ale dúfam, že si zoberie z toho niečo pozitívne, napríklad, že dal gól a nemusí ho to mrzieť, aj keď to bol gól na 1-1. Bystrica vyhrala ten zápas 3-1, takže dúfam, že už takéto góly už nebude dávať. Mario, tento týždeň aj pohárové starosti, alebo teda možno radosti, každopádne vy sa určite pripravujete postivo na ligu, pretože, ako sme spomínali v úvode, majstrovský Slovan. Tak, pripravujeme sa aj na pohár, ale tá liga je pre nás prvoradý cieľ, tá záchrana, ktorú deklarujeme celej tej lige. A sviatok, akým bude v nedeľu Podbrezovej, tak dúfajme, že prilákame aj ľudí. Za tou záchranou ste si celkom dobre vykročili na 5. mieste a že koľko tímov tam má rovnaký počet bodov, Robo? Tak tabuľka je zaujímavá. Dole Ružomberok s 8, potom 7 Ústiev s 11 bodmi, takže určite aj pre diváka zaujímavé, nielen o majstra, ale aj o toho, kto zostúpi. Ale vidno, že v Podbrezovej sú skromní chlapci, v Senici zápas o 4. miesto a rozprávame tu o záchrane, ale ja sám som tvrdil pred súťažou, že Podbrezová by nemala mať problém v strede tabulky skončiť, čo sa aj potvrdzuje. A ja sa teším na ten zápas so Slovanom, určite príde plný dom a bude perfektná atmosféra. Určite nech to naši diváci berú aj ako dobrú pozvánku. Ja teda ďakujem ešte raz za účasť štúdiu Máriovi Augstovi, asistentovi trénera ŽP Šport Podbrezová, takže ďakujem. Ďakujem. No a tradične Robovi Semeníkovi všetky tie postrehy futbalové. Aby sme ešte nezabudli, Bystrica doma privíta rozbehnuté Košice, ktoré
senzačne vyhrali v Myjave, takže určite pozvánka aj na sobotu do Banskej Bystrici, aj na nedeľu do Podbrezovej, takže dúfam, že budeme mať čo hodnotiť. Ďakujem ti, Robo, že si ma doplnil, ja som na to nezabudol, ja som sa v podstate s tým chcel rozlúčiť s našimi divákmi, takže tú pozvánku už za mňa zvládol Robo Semeník. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a dúfam, že si aj o týždeň opäť naladíte futbalovú reláciu Kopačky od Roba. Dovidenia.